Pred pár rokmi bola pani Henrieta zdravá žena, až kým do jej života nevstúpila nepozvaná návšteva. Prišla nečakane a zostala navždy. Skleróza multiplex. Ak zajtra stretnete na uliciach niekoho so žltou slnečnicou, vedzte, že vyjadruje súcit s trpiacimi a podporu v boji s touto zákernou chorobou. Zajtra je totiž Svetový deň sklerózy multiplex. Skleróza multiplex v dnešnej dobe je liečiteľná, ale nie je vyliečiteľná. Máme lieky na spomalenie priebehu tejto diagnózy, ale na vyliečenie bohužiaľ nie je. Postihuje ľudí medzi 20. a 40. rokom, to je najbežnejšie, ale postihuje aj mladších ľudí, mladšie a máme aj deti. Štatisticky je dané, že 2-krát viac žien postihuje, niekde v niektorých krajinách je až 3-krát viac ako mužov. Včasná diagnostika pri tejto chorobe je vraj 80% šanca na lepší život a úspešnú liečbu. Toto nebol prípad pani Henriety, ktorá sa dostala do štádia, že už nepomáha nič. Lekári vraj vyskúšali všetko dostupné. Teda jej hneď na začiatku povedali, že ako skončí na vozíku, tak samozrejme si to v hlave utkvela tak, že ona skončí tak, ako je teraz. Poddala sa úplne chorobe. Priebeh choroby je u každého individuálny. Nenájdete dvoch pacientov so sklerózou multiplex, aby mali rovnaké príznaky. Je to individuálne u každého jedného pacienta. Diagnostikovanie pacienta sklerózy multiplex nediagnostikuje sa to len jemu samému, ale celej rodine. Naozaj priateľom, príbuzným, pretože viete, oni sa tiež musia prispôsobiť tej novej situácii s tým pacientom. Je to veľká záťaž pre tých rodinných príslušníkov. Napríklad ako máme tú dceru, ktorá sa musí starať o tú mámu. Starostlivosť o ňu je absolútne 24-hodinová vec pre mňa, lebo fakt prvé po prebudení je, aby som pozrela fakticky, či žije ešte. Hej, lebo v kuse stávam s tým, že čo je. Ja ju nedám do ústavu, alebo do nejakého sociálneho domu v žiadnom prípade. Už v tomto štádiu nech dožije, ako dožije. Ona je pre mňa asi všetko, lebo ja iného nemám nikoho. Najviac zápasíme s tým prežitím. Ona má dôchodok, aký má, nájom je vysoký, vyžiť sa dá z toho ťažko. A takisto zápasíme so všetkým spolu. Čak. Áno. Ako sa máte? Teraz fajn, ale tá choroba je... Bolí vás niečo? Nie. Že nevieme chodiť vonka na prechádzky, to je ťažké pre nás, to je dosť veľká prechádzka. Trápi to aj maminku? No, trápi ťa však, že nemôžeš ísť vonka. Niekedy. Okrem boja s chorobou často musia zápasiť aj s predsudkami ľudí. My s ňou zašli na zákusok a ona ako ťažko papala ten koláčik, tak tam tá čašnička povedala, že na čo ju sem nosíte. Ako náhle človek ochorie, tak stráca záujem okolia. Lebo ona mala tiež veľa kamarátok známych, ale teraz kto ju navštíví, je 2-krát za mesiac poštár. Čo by ste si želali? Odísť. Pekne potichu. Dobre? Stačilo? Áno. Na zdravie. Ďakujem. Prosím. Čo si ešte prosíš? Či chceš ísť ku kapelku? Áno. Nenadávajú, nesťažujú sa. Svoj osud prijali s pokorou. Predsa len nejaký ten sen by mali. Schodoles, aby konečne mohla ísť s mamou na prechádzku. A rada by našla odborníka, ktorý by jej pomohol posilniť svaly, aby sa tak aspoň na chvíľu mohla postaviť na vlastné nohy. Napriek všetkým prekážkam máme spolu pekný život. A to, že ona dostala túto chorobu, to je nejaká úloha možná v mojom živote, že ju musím zvládnuť opatrovať. Čo pre vás vaša dcéra Henrieta znamená? Veľa. Je to taký váš strážca, taký anjel na zemi? Poď sem. A ja ti dám. Dovidenia.